Takže čaute, tu je Pump a vítam vás pri mojom ďalšom let's play. Tento let's play, ak ste mohli vidieť v názve videa z unboxingu. Tento unboxing je normálny unboxing, je to unboxing z Alzy, z CZ.sk a došla mi takáto krásna krabička od Logitechu. Dobre, sú tam 3 veci. Ja to teraz otvorím. A toto, ale toto vlastne proste iba otvorím. A potom ukážem, čo tam bude. Tak. Bambič. No, poď. Máme to otvorené. Teraz to otvorím takto. Tak a máme tu takéto krásne. Ale on to pokáme od slova rodičia. No, tak. Toto vyhážeme všetko. To bolo dobre preboha. Dobre. Tak a teraz mám pre vás veci. Všetko je to od tej istej značky. Je to od A4 Tak, máme tu hernú podložku pod myš. Skydrop Base Materials Natural Rubber Foam plus Farbik. Tak. Nie je to normálna podložka pod myš, ale je to normálna herná podložka pod myš. Je to takéto veľké. Vyzerá kokot, ale nestrašný. Je to takéto veľké, asi keď to ukážete mu to na kameru, takéto. Tak a vlastne veľmi dobre sa potom kože. Myška, ktorú som tiež kúpil, ktorú máme tuto. A4 Tech Bloody B7M. Vyzerá takto. By ste mohli vidieť. A sú tu nejaké 3 fázy strieľania. Takže tu ak môžete vidieť túto jednotku. Počkajte. Ešte idem z tejto strany. Počkajte. Tak. No. Tu máte 3 fázy strieľania. Táto jednotka je full auto. Takže proste iba držíte a strieľate. Dvojka je také, že klikáte a dáva vám to 2 strely za sebou a to má zelenú farbu. Jednotka má červenú farbu a trojka je tá, že strelíte 2-krát, či strelíte raz a dá vám to 3 strely a svieti to na žlto. A všetky tie farby sú na tomto koliesku. Tak my si teraz otvoríme. Má to veľmi pekný obal. Veľmi pekný. No. Ten kábel mali nejak zmotať, dementi. To sú jakí retardi. Dúfam, že toto ešte nebude pri klávesnici. Ježiš. Dobre. Toto si vyberieme. Tak, a má to takýto žltý jack, teda USB port, teda USB, no to je jedno. No a tá myška vyzerá takto. Tu sú tie 3 fázy strieľania na 2 a 3.
Tak a veľmi dobre padne do ruky. A teraz vám ukážem, že jak sa to, že po tejto, vy to asi neuvidíte. Počkajte, si otočím kameru na stôl. Tam by ste to mali vidieť, áno, vidíte. Dobre. Takže to je môj herný počítač, tam je môj herný počítač, tam je môj herný monitor a teraz máme podložku. Nepadlo. Takže sem to ešte sa nezapojím a vy sa pozrite. Dám to do 2 prstov. Hej. Nádhera. Dobre. Máme 2 veci otvorené. A teraz tá najhlavnejšia herná vec, na ktorej som sa urobil, vyzerá takto. Je to takáto krásna čierna krabica s červenou rukou. Jak môžete vidieť. Tak, ja to teraz otvorím. Tu sa takto otvára, tuto. Tak, a teraz tuto takto. Bomba. Takže je to originálna klávesnica, takže nedostávam k tomu ani tie náhradné čudlíky. Som k tomu dostal ten vymeňovač a ten už bol vonku v tej krabici. A takto to vypadá. Takto vypadá celá klávesnica. Presne takto. Tu na hore máte, toto neviem na čo je, ale toto máte 5 fáz vysvietenia si klávesnice. Takže keď ste slepí, tak si ju môžete vysvietiť týmto čudlíkom. Tak, máte tu protišmíkové VASD na Vovko alebo Counter-Strike. Dobre, tak ja to všetko pozapájam. Zajtra bude nový let's play z tohto. Teda nie z tohto. A ešte to som chcel, ako si môžete všimnúť tunak, toto. To, keď zapojíte asi 100%, tak to bude svietiť. Taká červená ruka by tam mala svietiť. Lebo kamarát má presne túto istú klávesnicu a presne takisto mu to svieti. Dobre, takže ja to pozapájam. Zajtra bude nový let's play z Dead Racingu možno, ale nie asi, ale určite. Takže ja to natočím, zajtra sa s vám vidím. Ja dal som si to umyť. Ja sa vidím, toto si dám sem. Takže ďakujem za zhliadnutie, dajte like, odber alebo koment. Dám do popisu videa tieto 2 stránky, teda iba jednu, aby ste si mohli aj vy zaobstarať takéto komponenty. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa, dajte like, odber alebo koment a uvidíme sa v zajtrajšom videu. Čau.